Dobré ráno, sestri a bratia. Vyzerá, že dnes budeme v takom trošku komornejšom zložení, ale môžeme sa tešiť na to, že Pán Boh má pre nás pripravené opäť niečo, niečo nové, čo nás má povzbudiť, možno napomenúť. Na úvod budeme spievať pieseň číslo 224. Ruka tvoja z prachu dvíha ma. To je taká povzbudzujúca pieseň. Ak ste mali ťažký týždeň alebo ťažší týždeň, tak toto je taká pieseň na povzbudenie, na oslavu nášho Pána. A v tom by som prosil Editku o úvod k modlitbám. Thank you.
Milí bratia a sestry, k našim modlitbám si nájdeme Evanjelium svätého Jána, 11. kapitolu. A budeme čítať od 1. po 5. a potom 21 a 22. Z úcty k Božiemu slovu povstaneme. 11. kapitola 1 až 5. A bol istý nemocný Lazár z Betánie, z mestečka Márie a Marty jej sestry. Tá bola tá Mária, ktorá pomazala pána masťou a poutierala jeho nohy svojimi vlasmi, ktorej brat Lazár bol teraz nemocný. Vtedy poslali k nemu tie sestry a odkázali mu: Pane, hľa, ten, ktorého máš rád, je nemocný. A keď to počul, Ježiš povedal: tá nemoc nie je na smrť, ale na slávu Božiu, aby bol Syn Boží oslávený skrze ňu. A 21, 22, 23. Tedy povedala Marta Ježišovi: Pane, keby si tu bol býval, môj brat by nebol zomrel. Ale aj teraz viem, že všetko, čokoľvek by si žiadal od Boha, dá ti Boh. Toľko. Ostaneme stať, vyprosíme si Božie požehnanie, bratia a sestry. Drahý Pane Ježiši, tak v bázni a v pokore ja tu na dneska stojím pred Tvojou tvárou a ďakujem Ti za to, že tento krásny nedeľný deň sme mohli prísť do Tvojho chrámu, pretože naša túžba bola nielen sa stretnúť so svojimi bratmi a sestrami, ale v prvom rade s Tebou, Pane Ježiši. Ďakujeme Ti za to, že Duch Svätý nás napomína, Duch Svätý nás potešuje a Duch Svätý hájí naše mysle, keď sme mnohokrát znepokojení a smutní. A tak Ti ďakujem, Pane Ježiš, za to, že sa vo všetkom môžeme spoliehať na Teba. Prosím o Božie požehnanie. Mene Ježiš. Amen. Posaďte sa, bratia a sestry. Čítali sme si, bratia a sestry, veľmi známy príbeh z Evanjelia. A ja som sa nejako stále k tomuto vracala počas týchto veľkonočných sviatkov aj teraz vlastne po mestečko Betánia sa nachádzala asi 3 kilometre od Jeruzalema a ležala na juhovýchodnom svahu Olivovej hory. V tomto mestečku, ako čítame, žili traja súrodenci. Biblia nám nehovorí, či mali rodičov, pravdepodobne nie, keď sú tam nezmienení. Ale vieme, že tu na žili traja súrodenci a možno, že keby aj ako ja rada by som sa niečo viac dozvedieť chcela o tejto rodine, niečo podrobnejšie, no písmo nám kladie veľký dôraz práve na podstatu života týchto súrodencov. Na ich vzťah k pánovi Ježišovi. A také mi je to blízke. Dve sestry, jeden brat. A spájala ich naozaj tá oddanosť k pánovi Ježišovi. Čítame, že oni milovali pána Ježiša. A pán Ježiš miloval ich. A je to také úžasné, že naozaj život, ktorý zasvetíme Ježišovi, stojí za to, bratia a sestry. Z histórie alebo z legendy som sa dočítala, že pravdepodobne Marta bola najstaršia. Meno Marta sa vraj prekladá ako pani alebo gazdina domu. Potom bola Mária a najmladší brat Lazár. Z tohto uvedeného textu sa dozvedáme, že skutočne pán Ježiš miloval túto rodinu a rád sa k ním vracal, rád k ním chodieval. Mali úzke priateľstvo medzi sebou. Určite u nich spával, určite u nich jedol.
A samozrejme vyučoval Božím slovom. A verím, že po ceste mu dobre padlo nájsť takúto oázu, kde sa o neho dobre postarali. A verím, že nebol to sám, kto k ním chodieval, ale spolu aj s jeho učeníkmi. A títo súrodenci patrili k nasledovníkom pána Ježiša, tak tá nášteva u nich bola určite za každým neobyčajná a krásna. A Evangelium Lukáš nám tiež zdôraznil, že kedy túto rodinu navštívil pán Ježiš, keď tam taký malý spor vznikol medzi Martou a Máriou a pán Ježiš kládol dôraz, že ktorá si správne vyvolila. Ale keď si tak v úprimnosti srdca sa na to som pozrela alebo zamýšľala sa nad tým, tak som si tak uvedomila, že asi v každom jednom z nás je tak aj kus tej Marty, aj kus tej Márii. Vlastne tie vlastnosti máme podobné, ako mali oni. Ale vieme, že aj keď pán Ježiš napomenul Marta, Marta, Mária si lepšie vyvolila, vieme, že ten vzťah Marty sa tiež po tejto návšteve zmenil a Marta si uvedomila podstatu života a jej viera sa naozaj dokázala aj pri tomto príbehu o Lazarovi. Pán Ježiš sedel na brehu rieky Jordán so svojimi učeníkmi, keď sa ku ňu dostala táto správa, ktorú vyslali tieto dve sestry, Marta a Mária, že majú brata, ktorý je na smrteľnej posteli a má smrteľnú chorobu. A odkázali mu, pane, ten, ktorého miluješ, je chorý. Také zvláštne, že ten, ktorého miluješ, je chorý. A z našeho ľudského hľadiska by sme určite čakali, že pán Ježiš okamžite vstane od toho brehu Jordána a povie, a ideme do Betánie. Ale vieme, že nestalo sa tak. Vieme, že on sa ešte pri tejto rieke Jordán so svojimi učeníkmi zdržal ešte 2 dni. Až po 4 dňoch vlastne prišiel do mestečka Betánie, kde už vlastne oplakávali tohto brata Lazara, pretože bol v hrobe. A vieme, že mu povedala sestra, keby si tu bol, môj brat by nebol zomrel. Ale pán Ježiš kladie dôraz na to, že tá veľká Božia moc sa stala na slávu jeho. Že skutočne určite to bolo niečo ešte viac, ako keby bol zomrel, ako to, že ho vzkriesil z mŕtvych. Tam sa stala naozaj úžasný zázrak, ktorý sa rýchlo rozchýlil proste všade. A tak tento vzkriesený Lazar vzbudil úžas nielen v tomto mestečku Betánii, ale v celom Izraeli. A verím, že chodili sa tam pozerať na ňoho, že kto je to ten vzkriesený, že určite mnoho ľudí uverilo. A tento príbeh nám ukazuje, že pán Ježiš Kristus je naozaj syn živého Boha. Že on uzdravuje, on kriesi z mŕtvych. A tak my musíme tú vieru mať, že on robí zázraky dnes, že nič není u ňoho nemožné, že on je silný Boh, ktorý dokáže všetko. A je to také dôležité, aby sme si to naozaj i v tých všetných dňoch stále pripomínali, že Ježiš Kristus je syn živého Boha, že on stal z mŕtvych, že on porazil naozaj diabla a stal sa víťazom nad smrťou. A je to práve on, pán Ježiš, ktorý stal z mŕtvych, aby sme my mohli nájsť východisko z beznádeje, aby sme my mohli nájsť východisko z choroby, strápenia. A tak aj teraz, keď sa budeme modliť, bratia, sestry,
tak chcem, aby sme naozaj všetky tie starosti, ktoré cez týždeň prežívame, alebo aj v tomto ostatnom období, aby sme sa skutočne vedeli opreť o zmŕtvychvstalého Pána Ježiša Krista. Aby sme na to nezabúdali, že on skutočne má tú istú moc, ako keď chodil po tejto zemi. Ale naša viera musí byť silná. My musíme dôverovať celým srdcom, celou mysľou, celou dušou. A tak preto pamätaj, milý brat, milá sestra, pamätaj, že dnes, zajtra, na pozajtri, každý deň vo svojom živote a v každej situácii je tu ten živý Boh, ktorý má moc nad všetkým. Budeme sa modliť.
Pane Ježiši drahý, tak ti ďakujeme za to, že my sme mohli uveriť tomu, že ty si skriesenie i život. Ďakujeme ti za to, Pane Ježiši, že my veríme tvojim zasľúbeniam. A tak ako sa Božia moc prejavila aj u Lazára, ako sme počuli, tak túžime potom, aby sa tá Božia moc prejavila, Pane Ježiši, ešte aj v tejto dobe. Aby ľudia, ktorí nechcú počuť o tebe, Pane Ježiši, aby si ich skutočne ty premohol, aby ešte pocítili, že nádej ešte tu je, pretože ty nám dávaš ešte čas milosti. A tak ťa prosíme o mnohých, ktorí trpia rôznym spôsobom, Pane Ježiši, či chorobou, či rôznymi skúškami v živote. Prosíme ťa, aby si sa ich dotkol, aby si ich potešil k úprimnosti srdca, k tebe voláme. Prosíme ťa o uzdravenie, Pane Ježiši, prosíme ťa o vieru. A tak ťa prosím i v túto chvíľu, Pane drahý, i za slovo, ktoré si pre nás pripravil skrze milého brata, aby bolo naozaj na požehnanie pre každého jedného z nás, ako tu sedíme. Ja ťa tak prosím o to v pokore. V mene Pána Ježiša Krista. Amen. Ja by som ešte chcela prečítať takú báseň, ktorá ma tak oslovila. Ešte je asi čas. Je to od brata Milana Jurču zo zbierky Jazyk spieva o tvojom slove. Vám, ktorí počúvate so srdcom ľahostajným, vám, ktorí veríte bez dôsledkov, vám úprimným túžiacim po spasení Božom, vám všetkým dávam otázku. Keby Pán Ježiš za nás nebol zomrel a keby z mŕtvych nebol stal, viete, čo by bolo? Táto modlitebňa by nebola. Toto mesto, dedina by nebola. Tento národ by nebol. Čas tohoto roku by nebol. O, nech znieje výkrik poznania, nech letí ako svetlo, nech zaplní nekonečnosť vesmíru. Keby Pán Ježiš nebol, za nás zomrel a keby z mŕtvych nebol vstal, prestal by život jestvovať. A my všetci neboli by sme. Neboli by sme, lebo hriechy ľudstva sú väčšie ako veľkosť života, lebo na ňom život nielen povstal, ale aj stojí. Avšak v záhradách kvitnú jablone a na úbočí pasie sa stádo a človek ide do práce. Život je tu. Život, tá najväčšia zvesť, to najslávnejšie svedectvo rastie pred našim zrakom. Lebo ten, ktorý sa za nás aj za život ukrižovať dal, preslávne ukončil dielo. Vstal z mŕtvych ako prvý pre budúcnosť, ako prvý pre večnosť, ako prvý pre víťazstvo nad smrťou. Teba osobne, teba, ktorý si uveril, teba, ktorý sa bojíš, teba ku jeho hrobu pozýva Duch Boží. Hľaď, je prázdny. Tak bude prázdny aj tvoj hrob. Tak vstaneš a budeš žiť. Budeš žiť, lebo Pán nie je Bohom mŕtvych, ale živých. Lebo Pán náš preto na kríži umieral, preto smrť porazil, aby si ty žil. Amen.
Matka, ďakujeme za povzbudenie. A ja som si až teraz uvedomil, že áno, je ti to blízke, dve sestry, jeden brat. Chcel by som dať priestor teraz pre pozdravy, ak máme nejaké. Ja som mal vynoviť, že po Žitách, tak bola som aj v zhromažení, tak pozdrav prinášam aj od tety mojej, aj z zhromažení. Tak, ďakujeme za pozdrav z Košíc. Ďakujeme. Ja sa nepozdravujem, ja som to musel napísať. Brat Jožko Kulačík z Bratislavy, brat Janko Šerfel, brat Jožko Kováč z Dovalova, poznáte ho, tu aj slúžil kedysi. Vždycká misia. Stupková Drahunka a Horňákovci. Pozdravujem srdečne. Ďakujeme. Od Surov Čekovcov vo štvrtok po Biblickej ide mi skúsiť zavolať a je to úžasné, že cez takú vzdialenosť a môžeme sa vidieť. Tak akurát boli niekde v obchode, tak sme dlho nehovorili, ale srdečne pozdravujú. Ďakujeme. Ďakujeme. A podľa posledných správ mal by to byť podstatne lepšie, údajne teda terapia zabera. Tak sa tešíme z toho, že už by to naozaj mohlo byť. Naďalej sa samozrejme za nich modlíme. To neznamená, že keď je prvá správa nejaká dobrá, že už teraz, dobre, už je OK, ideme sa prestať modliť. Stále myslíme teda na nich a samozrejme aj jeden na druhého. S oznamou len toľko, že vo štvrtok sa opäť stretneme u našich Uralšov na Biblickej o 6. a v nedeľu o 9:30 na tomto mieste. Prosím teraz Dražka o to, aby nás viedol k chválam, k uctievaniu. Je to také zvláštne, že ja som si dneska povedal, že mi nikto nič nepovedal, tak asi tu nebudem musieť stať. No a odrazu ma brat vyzval a najskôr by som chcel niečo ešte povedať. Pred týždňom, keď som mal modlitby, ešte pred tým, ako som sa pripravoval, mi Zlatka hovorí, to teda poriadne riskuješ. Viete, o čom som hovoril? O uzdravení. A všetky správy, čo sme dostali, ak boli niedobré. A musím sa priznať, že som sa modlil. Bože, naozaj to mám hovoriť? Ak to mám povedať, tak prosím, nech mám vieru. Nech mám vieru v tom, že stane sa ten zázrak. A my ako keby niekedy sme boli takí tupí a neveríme nášmu Bohu. Všetko to máme v hlave, áno. Všetko vieme. Aj naše srdce tomu nechce uveriť. A naše srdce je tupé a náš duch sa úplne trasie pred tým. A dneska sme tu počuli ďalší zázrak. Ďalší zvláštny zázrak.
vstaň. A ja vám chcem povedať ďalší zázrak. Doktor Lukáš píše v 5. kapitole 12. verš, som to ráno pozeral, nebudem to čítať, ale tam je malomocný, ktorý príde k Ježišovi a mu hovorí, ak chceš, tak budeš uzdravený. A viete, čo Ježiš spravil? Tam je písané, vystrel svoju ruku. Ježiš vystrel svoju ruku a dotkol sa ho a povedal, chcem. Toto je Božia vôľa. Boh chce, aby si bol zdravý. Boh chce, aby tvoja duša bola zdravá. Úplne, na 100%. Boh chce, aby si mal radosť z Neho. Ale my to nechceme. Ešte keď ma bolieval ten klb, keď som chodil do práce, tak mnohokrát som si pomyslel, veď ja, tak celkom dobre je na tej marotke. Nie? Síce bolí, ale no, čo keby som to mal už spravené a nebolelo by ma to náhodou, no tak ani na marotke by som nemohol byť. Nerozmýšľate takto? Ja nie. Iný príklad vám poviem. Bola tlačenica a žena, ktorú nikto nepoznal. Čo robila? Prišla k Ježišovi a dotkla sa ho. Znova tá ruka. Dotknúť sa Ježiša. Buď Ježiš sa ťa dotkne, alebo ty sa ho dotkni. A práve táto chvála je o tom. Vierou sa ho dotýkam. Vierou. Viete, že je tu? Viete, že je v nás? Dotknime sa ho vierou. Vierou sa ho dotknime za našich bratov, za naše sestry. Dotknime sa ho vierou. A veci sa budú diať určite. Určite, lebo náš Boh je Bohom zázrakov. A pre ňo nie je nič nemožné. To, čo pre človeka nie je možné, pre Boha je možné. Ja ti priznávam všetku slávu, ja ti vzdávam svoju chválu, ja uctievam meno tvoje, nadovšetko vyvýšené. Ja ťa uctievam za to, aký si všemohúci a milujúci. Ja sa skláňam pred tebou, som uchvátený mocou tvojou. Ja ti priznávam všetku slávu, ja ti vzdávam svoju chválu, ja uctievam meno tvoje, nadovšetko vyvýšené. Ja ťa uctievam za to, aký si všemohúci a milujúci. Ja sa skláňam pred tebou, som uzdravený mocou tvojou. Vierou sa ťa dotýka, svoj zázrak práve prijíma. Veľká moc z teba vychodí, ktorá uzdravuje všetky nemocí.
Ďakujeme ti, drahý. Drahý Otecko nebeský. Za tvojho syna, za jeho krv. Ktoré je uzdravenie. Nie je nič, čo by bolo silnejšie. A ja ti ďakujem, že práve toto sme mohli prijať. A úplne sa vnoriť a ponoriť do teba. Ďakujem, že tvoja vôľa je, aby sme boli zdraví. Ty ako dobrý otec nechceš, aby tvoje deti boli choré. Pane, premeň moje srdce. Premeň moju myseľ. Aby som dokázal veriť tvojmu slovu úplne a absolútne. Amen. Ďakujeme aj za toto povzbudenie. Vítam medzi nami Aglerovcov, Peťa a sestru Lidku, mamičku. Tak opäť teraz po kratšom čase sú medzi nami, som veľmi rád. A tešíme sa na to, čo Pán Boh pripravil pre nás skrze Peťa. Tak prosím. Drahé sestry a bratia, keď som tu bol naposledy, tak sme uvažovali o pomazaní Pána Ježa Krista a predtým je zaradený ten príbeh o Jánovi Krstiteľovi a jeho pochybnostiach a to tak medzi niektorými vami zarezonovalo, tak ja by som sa ešte aj k tomuto vrátil, lebo je to jeden úžasný príbeh, ktorý mnoho hovorí o nás, ľuďoch, o mne samotnom,
Počuli sme tu dnes o tom, že Lazar bol vzkriesený a úžasné príbehy, ale v Janovom prípade sa tá situácia vyvíjala nejako zle a začal mať pochybnosti, že či Pán Ježiš Kristus je skutočne ten zaslúbený Mesiáš, ktorý má prísť. Tak vrátime sa do tej 7. kapitoly Evanjeliu podľa Lukáša. A táto kapitola začína príbehom o uzdravení stotníkovho sluhu. A stotník bol na jednej strane pohán, ale uveril, že Pán Ježiš Kristus má moc a skutočne on má aj lásku a vôľu uzdraviť jeho sluhu. A touto vierou je stotníkov sluha uzdravený. Evangelista následne ďalej do 7. kapitole zaradzuje príbeh o vzkriesení syna vdovy v najmä. Boh znova vstupuje do neriešiteľnej situácie. Zatiaľ, čo v prípade stotníkovho sluhu stačilo prísť za Pánom Ježišom Kristom, teraz v tejto situácii Pán Ježiš Kristus prichádza za tou vdovou a za jej mŕtvým synom. Zatiaľ, čo v tom prvom prípade Pán Ježiš Kristus zdanlivo ako keby ani nekonal, stačilo za ním prísť a už ten stotníkov sluha bol uzdravený, teraz prichádza a dotýka sa már, na ktorých bol uložený ten syn vdovy. Celé evanjelium podľa Lukáša vystihuje verš z 19. kapitoly, lebo syn človeka prišiel hľadať a spasiť to, čo zahynulo. Pán Ježiš prichádza a hľadá mŕtvého mladíka a oživuje ho ku životu. Pán Ježiš Kristus prichádza a hľadá každého jedného z nás, aby nás oživil ku novému životu. A v strede tejto kapitoly je zradený príbeh o Jánovi Krstiteľovi, kde naopak akoby Pán Ježiš Kristus nekonal. Akoby na Jána zabudol Boh. Čítajme, drahí bratia a sestry, v mene Pánovom text z Evanjelia podľa Lukáša zo 7. kapitoly od 18. po 35. verš. Budeme v mene Pánovom čítať zo 7. kapitoly od 18. po 35. verš a Božie slovo znie tam takto. O tom všetkom priniesli Jánovi zvesť jeho učeníci. Ján si zavolal dvoch učeníkov a poslal ich k Pánovi s otázkou. Ty si ten, čo má prísť, alebo máme čakať iného? Keď učeníci prišli ku nemu, povedali, Ján Krstiteľ nás poslal k tebe opýtať sa, či si ten, ktorý má prísť, alebo máme čakať iného? Práve v tú hodinu mnohých uzdravil z neduhov, chorôb, z moci zlých duchov a mnohým slepým daroval zrak. Odpovedal im teda, choďte, oznamte Jánovi, čo ste videli a počuli. Slepí vidia, chromí chodia, malomocní sa očisťujú, hluchí počujú, mŕtvi vstávajú a chudobným sa zvestuje evanjelium. Blahoslavený je, kto sa nado mnou nepohorší. Keď Jánovi poslovia odišli, Ježiš začal zástupom hovoriť o Jánovi. Čo ste vyšli na púšť vidieť? Trstinu zmietanú vetrom? Alebo čo ste vyšli vidieť človeka oblečeného do jemných šiat? Veď takí, čo sa skvostne obliekajú a žijú v prepichu, bývajú v kráľovských palácoch. Alebo čo ste vyšli vidieť proroka? Veru, hovorím vám, viac ako proroka. Vedie o ňom napísané, hľa, posielam svojho posla pred svojou tvárou, ktorý pripraví cestu pred tebou. Hovorím vám, že medzi tými, čo sa narodili zo ženy, nie je väčší ako Ján, ale najmenší v Božom kráľovstve je väčší ako on. A všetok ľud, čo ho počúval, dokonca aj mýtnici, uznali Božiu spravodlivosť, keď prijali Jánov krst. Ale farizeji a zákonníci odmietli Boží zámer,
keď neprijali jeho krst. Ku komu prirovnám ľudí z tohto pokolenia? Komu sa podobajú? Podobajú sa deťom, ktoré sedia na námestí a pokrikujú na seba. Pískali sme vám a netancovali ste. Nariekali sme a neplakali ste. Prišiel Ján Krstiteľ, nejedol chlieb, nepil víno a hovoríte, je posadnutý. Prišiel Syn človeka, je a pije a hovoríte, je žráč a pijan, priateľ mýtnikov a hriešnikov, no múdrosť ospravedlňujú všetky jej deti. Toľko z Božieho slova, môžete sa posadiť. Milé sestry, drahí bratia, Ján Krstiteľ v tejto chvíli už niekoľko mesiacov sedí vo väzení. Prečo? Dopustil sa niečoho zlého? Nie, Ján sa nedopustil ničoho zlého, a práve naopak. Ján sedí vo väzení preto, lebo hovoril pravdu a konal Božiu vôľu. Hovoril o farizejoch a zákonníkov, že sú hadi a že... A čo bolo ešte horšie, vyčítal kráľovi Herodosovi, že mal nemanželský pomer. Herodes žil s manželkou svojho brata. Herodes bol samolúbý a arogantný človek. Jeho otec, Herodes Veľký, nechal povraždiť deti v okolí Betlehema, len aby niekto neohrozil jeho vládu, a jeho syn, Herodes Antipa, kráča v jeho šlapajach a necháva uväzniť Jána, ktorý ho verejne kritizuje. Herodes pôvodom Idumejec, Edomčan, je to prorok, potomok Ezava, vo svojej nemravnosti je opakom Božieho služobníka Jána Krstiteľa. Je to práve Herodes, ktorý by mal sedieť vo väzení za to všetko, čo vykonal. A do tejto situácie prichádza Pán Ježiš Kristus, ktorý má zjavne moc a je aj skutočne plný lásky voči ľuďom a túto moc aj používa. A o ktorom Ján Krstiteľ prorokuje: ja síce krstím vodou na pokánie, ale ten, čo prichádza po mne, je mocnejší ako ja. Nie som hoden ani len nosiť mu sandále. On vás bude krstiť Duchom Svätým a ohňom. Má v ruke vejačku a prečistí namlatené zrno, pšenicu zhromaždí do sýpky, no plevy spáli v neuhasiteľnom ohni. Podobne aj prorok Malachiáš prorokuje: pozrite, posielam svojho sluhu, svojho posla, ktorý pripraví cestu. Vtedy zrazu príde do svojho chrámu Pán, ktorého hľadáte, posol zmluvy, po ktorom túžite, vraví Hospodin zástupom. Kto však znesie deň jeho príchodu, kto obstojí, keď sa ukáže, bude ako oheň taviča, ako luh bieliča. A neskôr pokračuje Malachiáš: pozri, prichádza deň, horiaci ako pec, keď všetci spupní a všetci svojvoľníci sa stanú strniskom. Prichádzajúci deň ich spáli, vraví Hospodin zástupov. Nenechá po nich ani koreň, ani vetvu. Vám však, ktorí sa bojíte môjho mena, vyjde slnko spravodlivosti na zdravie a zdravie bude v jeho lúčoch. Potom vyjdete a budete poskakovať ako telce vypustené zo stajne. Pošliapete svojvoľníkov, lebo v ten deň, ktorý chystám, budú popolom pod vašimi nohami, vraví Hospodin zástupov. Pamätajte na zákon môjho služobníka Mojžiša, ktorému som dal na Horebe pre celý Izrael. Vydal som ustanovenia a právne predpisy. Ja vám pošlem proroka Eliáša, ktorý prv ako príde veľký deň a hrozný deň Hospodina. On obráti srdce otcov k synom, srdce synov k otcom, aby som pri svojom príchode neuvalil na zem kliatbu. A podobne prorokuje aj prorok Izaiáš. V ten deň hluchí budú počuť slova knihy, oči slepým precitnú z temnoty. Ponížení budú opäť sa radovať v Hospodinovi a najbiednejší z ľudí budú plesať svetom Izraela.
Veď zmizne násilník, zhnie posmievač a vyhubení budú všetci, ktorí zamýšľali konať neprávosť, čo obviňovali človeka pre jeho slovo, čo sudcovi v bráne kládli osídla, čo za nič súdili spravodlivého. Ján Krstiteľ sedí vo väzení a počúva zvesti o Ježišovi a skutočne je zmetený. Však tu sme práve čítali, čo hovorí prorok Izaiáš, že prichádza deň, kedy budú títo bezbožníci vyhubení. Kedy nastane doba spravodlivosti. Kedy sa bude súdiť podľa práva. Ján je nespravodlivo súdený. Ján počúva o Ježišovi, o jeho mesiášskych skutkoch, vidí že, a počuje, že skutočne Ježiš uzdravuje, ale kde je spravodlivosť? Ján je tým zasľúbeným Eliášom a môžeme povedať, že on je aj Malachiášom, bo Malachiáš znamená posol. Keď čítame o prorokovi Eliášovi, vidíme niečo podobné ako v Jánovom prípade. Eliáš takisto nekonal nič zlé, konal len Božiu vôľu. A čo sa stalo? Nakoniec, po tom, čo Jezábel urobila mnoho zla v Izraeli a slúbila Eliášovi, že ho nechá zavraždiť. A Eliáš v tomto všetkom nakoniec prepadá až takej depresii, keď vidí, že Izrael ide do obrovskej záhuby, do úpadku. Tu ho oslovil Hospodin: čo tu robíš, Eliáš? Odvetil: príliš som horlil za Hospodina, Boha zástupov, lebo Izraeliti opustili tvoju zmluvu, zrúcali tvoje oltáre a tvojich prorokov pozabíjali mečom, takže som zostal iba sám, snažia sa však i mňa pripraviť o život. A prorok Malachiáš hovorí toto: unavujete Hospodina svojimi rečami, pýtate sa, čím ho unavujeme? Tým, že vravíte, každý, kto pácha zlo, páči sa Hospodinovi a takých má rád, lebo kde je Boh práva? Ján videl v svojom prípade to isté, čo videl Eliáš, videl to isté, čo videl Malachiáš. Tým zlým sa dobre darí. On, Boží služobník, vykonal to, na čo bol poslaný a skončil zle. Skončil vo väzení. A skutočne on nemal žiadnu veľmi svetlú budúcnosť. Vedel, kto je Herodes. Vedel, kto je celý rod Herodesovcov. Boli to násilníci. Oni skutočne by sa nerozpakovali dať Jána zavraždiť. Takisto ako Jezabel sa nerozpakovala nechať Eliáša zavraždiť, ale nepodarilo sa jej to. Takisto ako Malachiáš vidí, že zlo v Izraeli kvitne a Boh ako keby nekonal. Kde je Boh práva? Pýta sa Malachiáš. Drahí bratia, sestry, musíme sa spýtať, mal Ján zlé očakávania, keď chcel vidieť a pýta sa na spravodlivosť? Keď sa pýta, že či skutočne Pán Ježiš Kristus je tým zasľúbeným Mesiášom? Pán Ježiš Kristus mu odpovedá pomerne stroho, ale odpovedá mu písmom. Pozri sa, Ján, deje sa všetko to, čo je zasľúbené. Slepí vidia, hluchí počujú, chromí sa stávajú na nohy, malomocne sa očisťujú.
Ten istý prípad, čo v Jánovom, čo vidíme u Jána, sa nakoniec deje aj u Pána Ježiša Krista. Pán Ježiš Kristus, rovnako ako Ján, aj Pán Ježiš Kristus ide cestou kríža a súdi ho Herodes. Rovnako ako v Jánovom prípade, aj v prípade Pána Ježiša Krista zdanlivo triumfuje zlo. Ak si Syn Boží, zostup z kríža, pýtajú sa ľudia pod krížom. Kde je spravodlivosť? Ježiš, ktorý je nevinný, ktorý nič zlé neurobil, ale vadil mocným, je ukrižovaný. Drahé bratia a sestry, toto všetko je o našich očakávaniach. Čo my očakávame od Hospodina, od Boha? Čakáme pokojný život? Čakáme úspech? Čakáme slávu? Čakáme peniaze? Čakáme, že sa cirkev bude budovať, že sa jej bude dariť, že bude rásť? Máme rôzne očakávania. A mnohé z nich sú skutočne dobré. Ale nie vždy sa naplňajú. Pán Ježiš Kristus mal tiež nejaké očakávania. Keď sa modlí v Getsemane, hovorí niečo veľmi podstatné. Ale nie tak, ako ja chcem, ale ako ty chceš. Ako končí Jánov príbeh? Čítame to v Evanjeliu podľa Jána. Keď Pán Ježiš Kristus opäť prišiel za Jordán. Opäť prišiel za Jordán na miesto, kde Ján pôvodne krstil a zostal tam. Mnohí prišli za ním a hovorili, Ján síce neurobil nejaké znamenie, ale všetko, čo o ňom povedal Ján, je pravda. A mnohí tam Pána Ježiša Krista vtedy uverili. Ján Krstiteľ na jednej strane je uväznený, Herodes ho nechal sťať, ale Ján naplnil svoje poslanie. Na jednej strane sa nám môže zdať, že zlo triumfuje a že to, čo urobil Ján, bolo ako keby zbytočné. Na druhej strane vidíme to, čo už Ján nemohol vidieť, že skutočne on pripravil cestu Pánovi Ježišovi Kristovi a mnohí ľudia vtedy za Jordánom uverili v Pána Ježiša Krista pre službu Jána. Apoštol Pavol nám hovorí, čo k tomu dodať, ak je Boh za nás, kto proti nám, ako by nám ten, ktorý neušetril vlastného syna, ale vydal ho za nás všetkých, nedaroval nám s ním všetko? Kto bude žalovať na Božích vyvolených? Je to Boh, ktorý ospravedlňuje, kto ich súdi, je to Ježiš Kristus, ktorý zomrel, ba čo viac bol skriesený z mŕtvych a po Božej pravici sa prihovára za nás. Kto nás odlúči od Kristovej lásky? Súženie alebo úzkosť? Prenasledovanie alebo hlad? Nahota, nebezpečenstvo alebo meč? Ako je napísané, pre teba nás usmrcujú deň čo deň, pokladajú nás za ovce, na zabitie. Toto všetko však víťazne prekonávame skrze toho, ktorý si nás zamiloval. Som presvedčený, že ani smrť, ani život, ani anjeli, ani kniežatstva, ani prítomné, ani budúce veci, ani mocnosti, ani výška, ani hĺbka, ani nejaké iné stvorenie nás nebude môcť odlúčiť od Božej lásky, ktorá je v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Drahé sestry, milí bratia, keď čítame tento príbeh o Jánovi a vidíme aj to ďalej, ako učeníci reagujú v mnohých situáciách, keď vieme, ako my reagujeme v mnohých situáciách, musíme sa pýtať, aké sú naše očakávania
od Boha. Čo čakáme? Úžasné je ten príbeh o učeníkoch, ktorí išli do Emaus potom, ako bol Pán Ježiš Kristus ukrižovaný. A oni hovorili Pánovi Ježišovi, ani nevedeli, že mu to hovoria, a my sme dúfali, že on vykúpi Izrael. Apoštol Peter hovorí Pánovi Ježišovi, opustili sme pre teba všetko, čo budeme mať z toho? Jakub a Ján, učeníci, sa pýtajú, keď Pán Ježiš Kristus už smeruje ku krížu, kedy obnovíš kráľovstvo? Skutočne pýtame sa mnoho otázok a Pán Ježiš Kristus nie na všetky odpovedá. Nie vždy sa to vyvíja tak, ako my by sme chceli. Ale verme, že všetko má Pán Ježiš Kristus vo svojich rukách. Ako sme čítali v liste Rímskym. Čo nás môže odlúčiť od jeho lásky? Častokrát neuvidíme ani to, či naša práca má zmysel. Ale nejde o to, ako Ján nevidel, že koľko ľudia uverili v Ježiša práve preto, že on ohlasoval príchod Pána Ježiša Krista. Nejde o to, aby sme videli ovocie našej práce, ale ide o to, aby sme plnili to, čo nám uloží Pán Ježiš Kristus ako službu. Nejde o to, aby sme prežili spokojný život na tejto zemi. Lebo Pán Ježiš Kristus hovorí, budete mať mnoho trápenia na tomto svete. Pán Ježiš Kristus hovorí, že ako mňa nenávideli, tak aj mojich služobníkov budú nenávidieť. A hovorí na inom mieste, beda vám, ak vás budú všetci chváliť. V tomto všetkom vidíme, že skutočne Pán Ježiš Kristus a Pán Ježiš Kristus nebol ušetrený. Ak by Pán Ježiš Kristus spokojne dožil svoj život a Ján by bol popravený, tak bolo by to nespravodlivé. Ale vidíme, že ani Pán Ježiš Kristus nebol ušetrený. A práve to jeho smrťou, ktorá bola veľmi paradoxná, všetci sa čudovali, všetci učeníci boli sklamaní z toho, že bol ukrižovaný, práve to jeho smrťou sme boli zachránení. Takisto aj v našich životoch sa dejú situácie, ktoré nie sú niekedy pre nás zrozumiteľné. Máme mnohé otázky, ale práve ide o to, či je to Božia vôľa a či to proste Pán Boh tak chce. A aj tento príbeh týchto Jánových pochybností nám chce povedať to, aby sme verili napriek pochybnostiam. Aj vtedy, keď sa dejú veci, ktorým nerozumieme. Aj vtedy, keď sa dejú veci, ktoré sú veľmi nepríjemné pre nás, ktoré sú nepochopiteľné. Napriek všetkému môžeme dôverovať Pánovi Ježišovi Kristovi, môžeme mu veriť, lebo nič nás nemôže odlúčiť od jeho lásky. Amen. Ďakujeme bratovi za Božie posolstvo. Budeme spievať pieseň číslo 311. Sprevádzaj nás večný král. Pieseň číslo 311.
Pane, ja ti veľmi ďakujem za tvoje slovo, za to, čo si dnes pre nás pripravil. Ďakujem ti, že môžeme vidieť to, že aj keď mnohých vecí ja nerozumieme, mnohé sa zdajú, že prehrávame napriek tomu, že ti slúžime, že ťa poslucháme. A ďakujem ti, že nás vedie, že v konečnom dôsledku je tvoje víťazstvo, nech sa deje čokoľvek. Veľmi ti ďakujem za toto povzbudenie a za to, že to môžeme prijať ako z tvojej ruky vierou. Tak veľmi prosím, aby si nás teraz rozpustil s tvojim požehnaním, ako očakávame na tvoju milosť a tvoje vedenie aj tento týždeň. Amen.